Takže čaute. čaute, ja som Niky Ja som Barbie. a toto je naše prvé video. Zároveň to je... Informačka. Áno. Budeme vás informovať o tom, čo sa bude dať nájsť na našom Kanále. Budú to rôzne hauly, Tagy. challenge, DIY, líčenia. A rôzne také. Dobre, takže videá budeme vydávať piatky a soboty. Áno. Uvidíme, ešte ten piatok není istý. O tom vás ešte budeme informovať. A po tomto videu ešte dáme jedno video. A to bude challenge, ale ešte nevieme, aký challenge. Dobre, takže to bolo trápne. Dobre, takže tešíme sa na vás, na prvého odoberateľa a čaute. Čau.